ty kokos. A ktorá je jarná cibuľa? Kyslú. Tam, také tie pierka. Zober všetko, 9, 8, 7, toto? Vedľa ešte. Nie. Tie menšie. Vedľa. Ježišmária, moje stiehno, spolupracuj! Poď. Jož. To nevadí, vysypeš to do umývadla. Neprestol. Púšťaj to chytrejšie. Nejde mi to štiknúť, vyplo sa mi to, junior, prosím, urob to. Pučíme. Auč. Vieš čo, ešte keby si... Poď sem, ber toto a choď preč. Poď preč, odtiaľ. Sári, poď sem, pozri sa, čo mám preč. Vidím. Super. Wow. 33. A pildu. Dávaj hore. Čo?